Wow, tak! Zdravíte, doktor Anton! Pri Original Surgeon Simulatory vo virtuálnej realite. Zvoní mi to nejaký telefón. Neotravuj, ja mám robotu. Chlapci, pamätáte, jak som pred 2 rokmi točil originál špeciálne na kompe a úplne zofejlil. Dneska budeme tuto vo virtuálnej realite a ukážem vám, že ja to vlastne vím. Nemôžem fakt ukázať? Jediný môj problém bol, že proste som nevedel dobre ovládať tie prsty. Dneska to už bude úplná pohoda, lebo viem presne, kde mám čo stlačiť, ako mám ísť, pozeraj sa, šláhneš to tam, napijeme sa, vyhoď a ideme na prvú operáciu. Pán Bob na scéne, incomplete, heart transplantant surgery, chlapče, poď na to. Ježiši Kriste, Bob, čo si robil? Čo si robil? Dobre, chlapci, toto je úplne parádne, to tu vyzerá, ja sa môžem všade pozerať, čo si? Toto je úplne, že reálne, to by si tomu neveril, ale virtuálna realita je normálne, že realita. To môžem poď... Ó, ja si, počkaj, nemôžem s tým robiť. Hudbička pozadí. Bob, však tancujme, nie? Bob, pohoda. Do rytmu, a ideš. Toto by nové mohlo byť, jak sa to volá, ten nástroj. Xylofón. Dobre, budeme vážni, hej, sme tu nejakí doktori, nie, dáme si hore svetla. To mi nastal sem, sestra, prosím, skalpel. Ďakujem, pripravené je to. O, čo to tu máme? Chlapče, cirkulára, treba trošku sa dostať. Chápeš, pod tie jeho rebierka, počkať, stlačíme si tuto. O! Nepotrebuje Boba, ja tu mám vlastnú telku. Ide o to, že typeček má 5000 ml krvi, jak zdravý človek. Treba ho ušetriť čo najväčšej strate, jak sa hovorí. Takto krásne, no, urvi rebierka. Hra sa to oveľa lepšie, ako keď som mal výškou. To sa mi nedalo ovládať. To čo tu máme, kameru? To sme až takí uchyláci. No. Potom mu dám na jeho kanál osobný. Je to denný vloger, si tu nechal kameru, že pán doktor Ando, prosím, natočte mi. Točím denný vlog, číslo 180, potrebujem záznam. Opatrne pomaličky, hej. Nemôžeš to zostrať. Nemôžeš to zostrať. Pozor, raz to hovorím oveľa lepšie, ako keď som to hral výškou. Zerví to, ale ty rebra, ty máš čo? Ty si pil veľa mlieka, chlapče. Ty si veľa kostíkov zral, že? Chlapči, ja to vím, to sa pozná. Kostíci majú vianočné prekvapenie. Pozor, nemôžem do... Chlapče, prepáč. Krv do keľu. Počkaj. Čo som ešte nevidel minulé, keď som to hral? Že tu by mala byť nejaká anozelená, ktorú keď mu pichneš, tak sa prestane strácať krv. Bereme asi pílku, alebo ja neviem, chlapče, čo si retardovaný, odpilím ti rebra. Máme kladivo, prosím, sestra. Treba trošku, ako vieš, víš, ako no, tak ako. Tie rebra sú odolné, treba hrubú silu, jak sa ríka. Keď to nejde po dobrom, tak to pôjde kladivom. Wow, vyskočil na mňa voľaké pľúco. Chlapče, druhé poprosím. Odložím, počkaj, môžeš si očúchať. Kto má takú možnosť očúchať si vlastné pľúco? No kto? OK, vidím tu pumpovacie srdco. Toto neviem, čo je, to si tam na večeru. Počkaj, kás to odložím. Semka. Potom sestra. Toto poprosím potom na večeru. Ďakujem. 3600 ml krvi. Pohoda. Bob. Je to dobre. Bob, to bude dobre, to bude dobre. Teraz treba nejakú urvať túto pečeninku, či čo to je. Zobreš proste noža, túto joža nejakého. To nechcú. To nechcú. Toto chcem, to som presne hral. Bob, trasie sa mi trošku ruka. Prepač, ja som dobrý doktor, musíš mi veriť. Počkaj, odpil to. Daj to do fakes. No urvi. Strácame krv, sestra. Bereme si oborúšnu zbraň. Prichádza k tomu najhoršiemu, treba to proste urvať. To proste, oh shit. Sorry, Bob, ukúňme sa. Urví to však, ale však toto není moc reálne. Shit! Bob, nie! Nie, medzi nami. Tak aspoň máš záznam, keď už nič. Chlapci, došlo Bobové dvojča, či je to vloger nádejný. A mám druhý pokus, toto už nemôžem dofakať. Hudbičku prosím nejakú mi tu zapni, ďakujem. Čus. O, však to je takéto easy. Chlapče, som nevidel povedať, že to takto treba urovať. Tu ešte niečo treba, podľa mňa tuto, že? No, zober tú dažďovku, daj si na obedík, to dáme ven. A to je vlastne to má svoju logiku táto hra. Tá hra má svoju logiku, treba... Oh, shit, chlapče, padol ti tu niekam skalpel, nevadí, počkaj. Plachtu, viem dať do faka, neviem dať do faka plachtu. Čo treba ďalej? Je to transplantácia srdca, chlapče, počkaj, ja vidím, že to potrebuješ. Daj to preč. Ja vidím, že to potrebuješ. Tu máš. Dobre? Pohode? Bob, ja viem, že to potrebuješ. Ja viem, že to chceš. To je čistá droga. Ďalší nožík a treba mu urvať nejak tieto rúry, typujem, ale neviem ako. Teda strašne mu búcha srdco, vieš. A keď to dofejli, aha, srdco, oh shit, počkaj. Bob, to je dobre. Bob! Dobre, pohoda. Urvi mu to. Urvi, oh, tak ja si mohol... Ja by som to urval tu pri koreni. A tu je taká čiarka. Tu je prikázaná taká čiarka, si šímam. No, tu je, a počkaj. Chlapče, však tam je pri každom... Oh shit, počkaj, krvácame, sestra. Pichni mu to. Pohoda. Pichni to sebe do ruky. Toto? No.
Dobrá, dobrá, rada odfalená, trošku som sa svetoval. Počkaj, chlapče, vôbec som, úplne som pohodil, abyže, vidím, robím, počkaj, očkaj tu, ja vím, že srdco nemáme, ja som chcel si získať tvoje srdco, získal som si ho. Sme pohodi, dúfam, sme pohodi, zoberieme teraz, poď, toto? Ježiši, ja viem čo, Bob, to je pohoda, to je pohoda, treba to nejako pootvárať. No, nové zrdzo, nové som kúpil som na Miladičke, že z králika, tak som myslel som, že dojmalo by to celkom dobre. Bum! Svetoval som sa a ešte som tak. Bingo! Nemá to natočené, chlapče. Ale bum, dali sme to, ty retard! Bečko, to dobre, nie? Vyzerá to dobre, som si istý, že bude žiť. Ja, takto to funguje. To sme sa učili na biológii, áno. Čaká nás to každopádne ešte ďalšie operácie, ktoré zdáme v ďalšom parte. Ak sa vám páčilo, lajkujte si značky, potešte veľmi a chápeš, treba trošku motiváciu na rezanie ďalších pacientov. Majte pekný deň, ľudia s vami tuto Fifko, doktor Antona. Ha, čus! Môžeš zadevdevať.